Nemám nikoho, kdo by mi toto svedčil, chápeš? Ale mám takú jazvu na hlave. Ja normálne panika jak blázen. To koľko má centimetrov? Potom som spadol na kladu. Išiel sa napiť, som sa išiel džusu, kámo. Ku klavonku, že čo? Za tú pol hodinku. 9 klešiel som mal. Bol som asi tretí, ako vo Wreckfeste. A tam taká osa. To sa muselo stať, chápeš? A znova ma jebla do spodnej pery. Tak ja som si myslel, že som proste, že idem rýchlo a že môžem klopiť bicykel. Ja je na rybách, počúvaj. On hovoril o tej včele, ja som bol prečo mladý puro ešte. Som nemal ani bradu, ani oný štúpel medzi nohami. Proste som bol mladý proste chlapík ešte na rybách, blablabla. Išiel sa napiť, som sa išiel džusu, kámo. A ten džus bol otvorený. A to si predstav, to ja som nevedel, sa napil. Pijem a ja, čo som si pricvikol peru? Že čo to kurva? A ťahám a hovorím si, že však už mám tú krabicu ďalej od ruky, teda od huby a furt to mám pricviknuté. A kúknem nuka do toho džusu a tam taká osa, normálne vyčilovaná proste, kukla vonku, že čo? Počkaj, a to nie je koniec. Jebla ma do pery, ja normálne panika jak blázen, hneď plač, že stalo. Spuchol som jak Angelina Jolie, ty ko... A to je, vieš, ešte halus? Že ja tupý ko... Za 20 minút, s ľadom na hube, som sa znova napil toho džusu a tam bola ďalšia osa a znova ma jebla do spodnej pery. Takže ja som mal hornú peru spuchnutú a spodnú takisto. To je tak absurdné, že to je proste... To sa muselo stať, chápeš? A to ešte malo... To malo ešte jedno pokračovanie, ale to čiže nepoviem, lebo už to by si na 100% myslel, že som si vymyslel, ty k***. Počkaj, so spuchnutými obidvoma perami, kde ma jebla osa od hornej pery a do spodnej pery, som sa vracal potom do stanu a tá osa, ktorá... Osa, nie včela, lebo včele odpadne žihadlo, osa. Tá osa, ktorú som jebol na zem, sa vracal do stanu, tak som na nej vstúpil nohou a počúvaj, a jebla ma tretíkrát. Počúvaj, na 100% to stalo, chápeš? Nie som desperado z vyvolených, nevymyslel by som si takú k***nu. 3 špichy za 30 minút. Myslíte si, že naši scénáristé našli niekde podobný příběh? Tentokrát ne. To sme si vymysleli. Haló! Kámo, sám som doma. Bohužiaľ. Nemám nikoho, kto by mi toto svedčil, chápeš? Dobre, ideme zavolať. Ideme zavolať, máme. Čau, počúvaj. Počuješ ma? Počúvam. Kontrolná otázka. Keď sme boli na rybách, keď som bol malý. No. Koľko os ma štíplo za tú pol hodinku? No asi 2 alebo 3. 2. 3? 2 alebo 3, lebo jedno si vypil s džusom. No. A potom ťa ešte ďalšia štípla. No. A tretia? Jak ma štípla tretia, povedz? Už nepamätám. Dobre. Jedna ťa štípla normálne, potom si sa napil. Nie, jedna ťa štípla normálne, ťa štípla. Nie, ja si to pamätám dobre, ale oni mi neverili, ale ja si to pamätám najlepšie, lebo mne sa to stalo, chápeš? Ty si to nepamätáš? Ty si to nepamätáš, lebo tebe sa to nestalo. Ale dve určite. Dve určite, no. Ale aj tretia. Aj tretia tam bola na zemi, keď som vstúpil na ňu potom. No to môže byť. Ale viem, že tretia vstúpi do úst. Do úst, no. Dobre. Len toto som chcel. Dobre. Dobre. Čau. No vidíte, tak počúvaj. Na 70% je to pravda, lebo dve mi potvrdila a treťu si pamätám. Lebo sa mi to stalo, chápeš? Počkaj. No? To by mi neuverili. Počkaj, dám ťa nahlas. No povedz. Na chate v Mničku si mal 9 kliešťov. No. To sme ti naraz vyberali. Počuješ? No. Čet. No, to by mi neverili. No. Keby som to povedal ja, tak by som bol za klamara, chápeš? Ja som proste pri... Nie, 9 kliešťov si mal určite. No. No, tiež. Dobre, díky. Ťa majú radi, čau. No, čau. Dvojsekundový podnarovci, ty si taký ko... Mal som 9 klieštov na tele, boli sme v Nišku na chate, Mnišek nad Nilcov sa to volá. A tam bol čistý les a my sme si stavali s bratrancom dom na strome, takú tú, proste vysoký strom a tam sme stavali proste si takú chatku, klince, všetko veci. A prišiel som domov, 9 kliešťov som mal. 7 určite a 9 je tak, že si pamätám. Tohle musí být určitě výmysl nebo omyl? Ale ne. Podobný příběh se odehrál asi před 20 lety někde na severozápadě. A potom ešte mám jeden príbeh, ale to je taký uveriteľný. Sme boli na dedine, mali by sme bicykle, BMXy, klasické, však poznáte. Povedali sme, zdali sme si trať, že od úradu ku potoku
asi ku potoku? Ku potoku, od úradu k potoku si dáme preteky na bicykloch. Išla taká rovinka a potom dve zakruty, jedna doprava a jedna doľava. Išli sme bomby, bol som asi tretí, ako vo Wreckfeste. Prvý prešiel, druhý prešiel, nespomalil som čas. Na rohu tej zakruty, to bolo na jar, a na rohu tej zakruty boli rozsypaný štrk, tam bol rozsypaný štrk proste po posypke, posypovačny. Tak ja som išiel bomby na BMX-e a ja som si myslel vtedy, že, lebo som videl proste filmy a aj videl som proste dokumenty o motorkách, že sa klopia. Tak ja som si myslel, že som proste, že idem rýchlo a že môžem klopiť bicykel. Tak som proste naklopil bicykel doľava a na tom štrku, na tých kamienkoch mi ujebalo bicykel spod rite. Bicykel odletel na mesiac a ja po tých kamienkoch, kamoško, kotrmel si jak Valentino Rossi až ku susede. A vieš, čo sa stalo? Nič. Ostal som ležať, kamoško, ja keď dostaneš nok v Apexe, a no aj suseda musela prísť, ma dvihnúť a na rukách ma odnes proste ku babe. Lebo som bol rozsekaný na sračky. Je to podvod. My sme ešte vyrastali, kamoško, v generácii, kedy nemal všetci mobily a kompy, chápeš? My sme boli ešte detiská, tam keď si chcel sa zabaviť v lete u babky, tak si šiel hrať proste prestrelky s hračkárskymi zbraňami a robil si na garážiach, že tuf tuf, zastrelil som ťa, máš to. A on že nie, ja som sa schovával a tak sme hrali prestrelky. Občas som sa cítil jak nejaký oný Tom Cruise, že som to prehnal. Pár krú píčoviny, potom som spadol na kladu, ktorý trčal klinec a hneď domov. Lebo biela ponožka bola zrazu červená ponožka, vieš? Teraz si dám dole, nedám ti dole šiltovku, lebo mám dlhšie vlasy. Ale to, čo tam ležalo na zemi? Ale mám takú jazvu na hlave. No počkaj, dám full webku, hej. Tu je jazva. Pod tým spodným riadkom vrásky je tu jazva. Tu je prvá. Toto aspoň vidíš, k***a. Či nevidíš? To koľko má centimetrov? Juka, aký máš veľký k***a? To je približne rovnaké. Sme boli na rybách a jak máš stany a máš tie stany máš ukotvené s takými šnúrkami a potom kolik. Aspoň vtedy sa tak stavali stany, teraz sú už možno moderné. Tak si predstav, že som vychádzal zo stanu, ako šprinty jak blázen, lebo asi zabrala ryba alebo niečo. A proste zakopol som tú šnúrku a rybičku do proste ocelového grilu. Ale no že hlavičku je k***. Rovno jeb zaliala ma krv, jeb pohotovosť, zašité. A vieš, čo som spravil? Išli sme znova na ryby. Tentokrát ne. Je to výmysel. Tak jak ste dnes dopadli? Podařilo sa vám tentokrát objeviť pravdu? Pri vnímání pravdy sa môžeme dát lehce oklamať. Ale kde končí pravda a začíná lež? Proto je tak těžké rozeznat fakta od fikce. A někdy zůstávají na výběr možnosti, které jsou neuvěřitelné. Příště na shledanou.